chceš prísť do neba, no tak treba na to len jednu jedinú vec. A neprídeš tam o týždeň, o mesiac, či na konci svojho života. Ale prídeš tam okamžite, teraz. Na to, aby si vošiel do neba, je potrebné mať pokojnú a prázdnu myseľ. Nič viac, nič menej. Iba táto jedna vec ťa oddeluje od nebeského pokoja. No a tam hore to nie je iné. Tam hore je plnosť prázdnoty, plnosť pokoja. Tak čo, si pripravený ísť do neba?